celkovo nechceme vidieť teraz nejakú dobu. Včerajší večer sa zvrtol. Naozaj? Mali sme tu 4 ženy. Naozaj? Marian 3 chlapcov. Vy ste spolu spali. Tak povedz, pravdu povedz. To je podstatné. Ale predtým tu boli 4 ženy. Áno. Hej? Že som ich nepočul. Počul si, stále si mal chlapcov hlučných. Dobre. What's up, guys? Vítam vás pri ďalšom videu Darge Fitness. Ráno sme vstali mŕtvi. Je sobota. A je 12 hodín. Spali sme asi tak dobrých 8 hodín sme spali. Ideme sa teraz najesť, respektíve Marian upratuje. Jo. To sa mi páči, to sa mi právi. Tie ženy včera zajebali. Juj. Ani nemusím ďalej hovoriť. Vidíte túto názov? Čo máte tu? To isté čo ja? Počkaj, ty si nepamätáš na to? Ja ale pečiatka, veď Teraz si srandu. bez vyššieho ináč. Ale mal by si sa nájsť po takej včerajšej noci. Tam si ovocie. Ale poriadne. A chladničke ten treba. Jo, kotič si dám. Kotič na ráno, nech sa dojebe. Samo sa ti otvára kotič. Joj! Dobré jutro, už máme raňajky. To kto Marian otváral už? Kotič. Či... Oj, kotič. Nemusíme riešiť ďalej. Čistotní ste chlapci, to sa mi páči. Tak by to mohlo byť vždy. To je cheesecake. Tak nie ako u vás na intráku. No u mňa na intráku je vieš ako čisto. Tomu ver. Ani pleseň nie je v rohoch. A v kuchyni nikdy pleseň nebola. Nikdy. No na ministerstvo školstva, nech vidia, v akých hodných žijú študenti. Hej, alebo nech vidia rytmus 1.6. Nič je to zjesť celé. Ja som veľmi nebláda chlapci, ja som neviem čo bolo, ale nie sú slovo. Ja som mal toľko energie ako nikdy. A ja ešte som bol v robote 8 hodín, válčiť kámo s paletami. Tady budeme bojovať! Tady zde budeme umírať! Veľmi dobre. Vidíš, ako mám silu, chlapec. Tá jedna sa tam vytrala na zem. Iba sa tak vyšvikla. Facepalm. Ja myslíš tu, čo som tak švikla? Počkaj, tá čo sa zjebala z schodu. Naozaj, do schodov sa zjebala. Začnem ti nový vlog, dobre? Dobre. Teraz klapka. Dobré ráno. Z Líku v Anglicku. Je 11.47. Kuba akorát raňajkuje. Čo raňajkuješ? Toto sú Ovsné vočky? vegánske ovsné vočky stuhnuté. A na vrchu je to fusír? Aha. Dobre, pekne. Marian upratuje troška, nech to tu vyzerá. Dávno ich podľa mňa nebudeme tie vaše slabé tréningy. Slabé tréningy? Tie vaše slabé tréningy nebudeme dať. Chudák, chod do fitka západ cvičiť nový. Joj! Ukážem, ako sa cvičia. No pozriem si, ako cvičíte. Joj! No. Tak toto je akože battle, slavné battle bolo. Budeme bojovať! Za 10-10. Za 10-12 slavné battle prebehlo. Jo, normálne cítim, že nie je dobré jesť ten cheesecake na ráno. Ale ani na večer. Ani na večer. Mal si staré ovocie. To je tak na stredu dňa. Dobrou rýžou, kámo. S rýžou. Sladkou rýžou. Sladké jedno, to a teraz tam ovocie. To je tak v strede dňa. Lebo na večer ani na ráno. To je tak, že sa objavíš v kuchyni a ješ. Našiel som ďalší špinavý riadok s chlapcov. Buďme rád. Ja som včera vyšťal všetko kreatívne, čo som prijal za posledných 5 dní. Facepalm. Toč prosím kameru. Daj to stade preč. No ešte zo včera. Dobre, ideme do Strange Asylum. No jo. Tam si poriadne zacvičíme a dúfam, že tam bude Eddie Hall. Ak tam bude Eddie Hall, tak natáčame s ním. Zvykne väčšinou ráno chodiť inak. Bude tam Eddie Hall. Prečo? On si dá taký hodinový stretching, hej. On vie, že ide RJ Fitness, tak príde. Dobre ľudia, takže vidíme sa v posilke. Ideme sem do Stoky? Do Stoky. Stok asi. Here's it. Strange Asylum. Asylum. Nie tu tako veľa aut.
Začali opalovať angláni. A ja som strašne stúhol, tak ma boli driek. Musíme sa rozmasírovať teraz. Uvidíte full zohrievačku aj s tréningom nôh, ako sa patrí na Strength Asylum. Zdravím vás ľudia, vítam vás pri ďalšom videu do RJ Fitness. A dnes si povieme niečo o našho tréningu nôh v posilke, kde maká Eddie Hall, ktorý sa nám pravda že vyhýba a bojí sa nás, to je jasné úplne. Tréningu nôh v Strength Asylum. Takže na začiatku vždy zohriaci láty, zohriaci core, zohriaci chrbticu, aby ste nedrepovali a nedeadliftovali ťažké váhy len tak stuhnutí. Potom si môžete dať pravda, že na zohriate nejaký cvik na nejaký cvik, napríklad ja som išiel to veslanie, potom som toto prehádzoval do pneumatiku, len kvôli tomu, že aby začala prúdiť krv po celom vašom tele, hlavne keď idete cvičiť takto po ráne ako my a úplne stuhnutí po ceste. Godley! Jednou rukou. Pravda, že sme sa všetci traja hneď pustili potom do ťažkých drepov, lenže my dvaja s Mišom sme cvičili ináč ako Marian. A tu máte teraz presne dve možnosti, ako môžete cvičiť drepy. Takže Marian išiel napríklad pyramidovo, dal si napríklad najprv 100 na 10, potom si dal 120 a potom išiel na maximum 130 na nejaké 1-2 opakovania, potom zhodil na 100 a išiel so 100 dopumpovať a potom zhodil ešte na 60 a dopumpoval so 60. Toto je jeden spôsob cvičenia drepov, že pyramidovo vyjdete na maximálku a potom si dáte zhadzovačku. Alebo môžete tak ako my, že si rovno dáte nejakú takú ťažšiu váhu, ale nie úplne tú najťažšiu ako maximálku, ale dáte si napríklad nejakých 80% alebo 90% maximálky, pôjdete s ňou dve série po 5 až 6 klasicky a my sme išli dokonca super sériu čelné drepy so zadnými a my sme išli so 100 a potom sme si dali ešte ďalšie 2-3 série so 60, ale išli sme 3 sekundy dole a 3 sekundy hore. Menšia pumpovačka, slovky, trošku to obmeniť. Potom pravda, že sme išli leg press, pretože chceli sme ešte nejaký ďalší taký viac klubový cvik, ale pravda, že to je len izolovanejší cvik. Ale išli sme to rôznymi spôsobmi, ako napríklad slovky, išli sme to pumpovačky, išli sme zhadzovačky, proste chceli sme sa zabaviť, nech je to sranda, nech to nie je len také monotónne, že 4 série po 12. Ide o to, aby to bola sranda. A pravda, že aby to nebolo málo, sme si ešte dali vždy super sérii so sissy drepmi. Toto je asi jediný cvik s predkopávaním, pri ktorých je dobré pretínať nohy a ak to skúsite, nebudete cítiť väčšiu pumpu ako z tohto. Potom sme si dali predkopávanie ešte nejaké 3 série po 15 až 20, ale to už len tak jemne dopumpovať, lebo sme fakt nevládali. A na hamstringy sme si dali potom ešte na záver zakopávanie, ktoré sme šli 3 až 4 série klasicky, okolo tých 8 až 15 opakovaní. A potom sme si dali ešte poslednú 5. sériu, ktorú sme si dali od najťažšej váhy, ktorú sme dali na 4 až 5 krát, až po váhu, asi 4 krát sme to zhodili potom ešte, na nejakú váhu, ktorú sme potom dali nejakých 20 krát. No aby sa pravda, že nepovedalo, dali sme si aj lítka na tomto stroji ešte na záver 7 sérií po 8 až 12 opakovaní FST 7 štýlov. Takže to bolo všetko k nohám, dúfam, že sa vám to páčilo, nezabudnite tam dať ten like, prípadne subscribe a vidíme sa pri zvyšku tohto videa. Majte sa! Pás. Dobre ľudia, vyzerá to tak, že uvidíme sa na byte. Vidíme sa na byte. Jste trapní. No. Oj. Marianko sa precenil. Nice. A tomuto hovoríme rasizmus. Toto je môj tanier, by the way. Ja som tu najtmavší. Nie, o čom to svedčí? to není kvôli tomu. Ty si žiedol salámku a bolo iba 5. Tak preto sme takto ukrátili. To je pravda. Ja som práve teraz dojedol ináč. Ja som si dal ešte kotič, k tomu nemám, ja som to už vyhodil. Kotič som si dal, paradajky a asi 4 toastíky so šunkou a tak. Takže to už aj ten bol náš taký hlavný, čiže práve, že oni nech sa nejedia. Toto všetko zjeme teraz chillujeme všetci, úplne sme vypnutí. Vypnutí sme strašne. Popratali sme izby, respektíve izbu a
A ideme von večer. Ideme von? Jo, nebudeme tu sedieť. Nie, ideme von, jasne, že ideme von, Len najeme sa proste a sebereme sa. Kto sa chce sprchovať, ide sa sprchovať a ide. Ty sa už sprchoval? Ešte nie. No, nikto sa znal, že sa nesprchoval, sme také prasce špinavé. Praš! A popač Jurke. Maroško je teraz kuchár. Šeš, toto je najlepšie, nie som taký kuchár, ale najlepšie je to dať do rúry, nesrať sa s tým a robiť zatiaľ čo musíte. Ako napríklad vyvesiť si veci, prádlo, vyžehliť a pičovinky. Oh, sorry, to som nečakal. To tam nebude. Ale bude. Ale potom leg day to sme veľmi kávo. Jeden tréning vás vie tak zničiť. Máme jeden stôl a dve stoličky. Ja si postojím. Zlý vtip, tie dve stoličky. A nemám nož? Pomodlíme sa? Nožík. Nie, moje protinky. Ja aj si čo si USA. To nevadí. Objednám si ďalšie. Skontroloval si biceps? Hej, tak on sa urazil. Urazil sa mu biceps. A ja tu jem rukami a on sa to nahráva. No a čo? Nevadí, aj krávne tak zvykne. Doma sme. Sme doma, môžeme tak... Videli ste pána prsteného trojku a potom žral? Keď mu spieval? Facepalm.